Najväčší zvon kežmarskej renesančnej zvonice poprvýkrát opustil túto stavbu a vlastne aj naše mesto. Prečo a kam putuje, vám prezradíme v nasledujúcom príspevku. To, že je najväčší zvon kežmarskej zvonice prasknutý, vedeli miestni zvonári už dlhšie. No keď mu začalo haprovať aj srdce, padol jednoznačný návrh na jeho opravu. A tak po takmer 500 rokoch od jeho zamurovania vo zvonici svoj domov opúšťa. Zvon vlastne bol súčasťou stavby, odkedy stavba bola dokončená. Rozmýšľali sme, akým spôsobom dostať ten zvon z tej zvonice vonku. Uvažovali sme o stavebnom otvore v zastrešení, v streche, pretože krovy novodoby, ale nakoniec sme pristúpili ku odstráneniu dvoch stĺpikov vo zvukových otvoroch. Na túto akciu vlastne bol spracovaný statický posudok celého statického zabezpečenia tohto otvoru a následne aj odsun tohto zvonu zo zvonice. Najťažšia taká otázka bola, za čo ho uchytiť, aby sme ho mohli nadvihnúť a potom spustiť. Vlastne nad ním sa nachádza len podlaha a pár trámov, ktoré už majú svoje roky a už aj z času sa na nich podpísal, čiže táto možnosť úplne nepripadala do úvahy. Až potom sa prišlo na to, že bolo by dobré zaobstarať oceľové profily typu I, a tie sa dali okolo zvona a tak sa vlastne dal nadvihnúť hore a potom pomaly spúšťať. Som troška taký dojatý. Budeme sa tešiť, keď sa vráti, že už bude prasklina, že už bude odstranená a že sa nebude aj ľahšie zvoniť, lebo aj tá konštrukcia už bude ľahšia aj pri tých dvoch zvonoch krajných. Takže sa bude ľahšie zvoniť. Zvoniť vo zvonici sa neprestane. Kým sa veľký zvon vráti, službu budú ťahať dva menšie zvony. Doteraz sa síce nezvonilo, asi taký nejaký mesiac, ale dnes došli posledné komponenty zo zvonov, ich srdcia, takže od dnes vlastne už budú zvoniť oba zvony, až kým nepríde ten veľký a potom budú zvoniť všetky tri. Denne zvoním trikrát. Ráno, na obed, večer a ešte potom plus pohreb. Ráno človek stane, zazvoní a tak duševne je to tak, že robím dobrú vec, no. Že tak duševne si to tak uvedomím, že taký spokojnejší som. A tak sa tento štvrtonový velikán vydáva na svoju cestu za opravou do Nemecka. Zazvoniť v kežmarskej zvonici by mal opäť už v októbri.